V dnešnom videu si ukážeme 3 motorky. Honda Pan Európa najväčšou prednosťou je vidlicový 1300-kový 93 kW motor s parádnym záťahom. Je to ABS verzia a okrem toho aj CBS, to znamená, že pri stlačení prednej brzdy alebo zadnej sa čiastočne zapája druhý okruh, lepšie rozloženie brzdnej sily, teda bezpečnejšie. Rádio nebolo štandard, bolo príplatkové, tu ho máme. Široká kapotáž, nastaviteľné plexy elektrické a sedadlo s 3 polohami pre pohodlie na dlhé cesty. Hliníkový rám, kardanový pohon, minimálna údržba, vysoká spoľahlivosť, 2 nádrže, hlavná a prídavná dojazd cez 400 km, mnohými považovaná za tú najlepšiu cestovnú motorku, prirovnávaná ku Goldwingu, akurát ľahšia a obratnejšia. Ďalej tu máme poriadnu klasiku Intruder 800 s 21 palcovým predným kolosom v čiernej matnej farbe, motorka vhodná pre tých, ktorí hľadajú veľa muziky za nie príliš veľa peňazí. Štýlová spoľahlivá motorka, v cene sú doplnky kožené brašne, predná rolka, držiek zadného kufra, pridavné svetlá, no a po servise olej, filter, nové sviečky, nové vzduchové filtre, brzdová kvapalina, spojková kvapalina, nový olej v kardáne. A môžeš vidieť aj predkopy, ktoré som zabudol spomenúť. No a do tretice Ducati Monster 1100S, nádherná motorka. Linky na všetky 3 nájdeš v profile a v prípade záujmu sa neváhaj ozvať, po dohode vieme motorke dopraviť na danú adresu.